Nikita. Áno. Prekrač to koleno. Hlava na pletivo. Použij ľavú ruku teraz, aby som prekročil tak. Koleno cez koleno. Tlak do hlavy. Tlak, koleno. Tlak, tak, koleno. Priestor. A postavím sa. Jedna noha hore a udej. Môžem byť stámať, len nový centrum. Pozor na tie ruky. Otvorený je otvorený. Otvorený gard má. Pozor na to, lebo má ruku zatím, pozor na ľavú ruku. Dávaš ruku na som nízko. Vyťahneš ruku. Vykrúžim ruku. Prekročím. Dojom. Triporter. Tak, dojom. Pozor na nohy na pletivé. Otoč, tak, streč, tak, dojom. Tak, kontrola. Smash a udej. Bomby. Smash. A udej zase smash. Ostaň nízko. Tak, to je ono. A z hlave nízko na ten triangle. To je ono. Kde se ramena? Postuj. Otáčej se. Minuta, máme minutu ešte minutu máme. Pozor na chrbát. Nízky overhu. Použij váhu teraz. Kontrola, wrist control. Pomalé kolena, tak, koleno. Underhook, máš underhook. 30 sekúnd. Tak, otočím ho, výborne. To tam je. Stojí na jeden nohe, Nikita. 20 sekúnd, len váha, connection teraz. 15, ramena, to je ono, pekné ramena, tak, to je ono. Ešte jeden, Dámy a páni, máme za sebou prvé kolo. Uhol, cutback, tak, to je ono. A teraz kľúč, connection, leg drag, super. Tak, leg drag, tak.